Tvoje myšlienky majú obrovskú moc, pretože tvoje myšlienky ovplyvňujú tvoje slova. A potom tvoje slova ovplyvňujú tvoje činy a tvoje činy ovplyvňujú to, kým si. A ty určite chceš byť vo svojej sile, harmónii a cítiť sa sebavedomo a skvele. Stáva sa ale, že si so sebou častokrát nesieme staré veci, ktoré sa nám v myšlienkach stále vracajú a často nám bránia posunúť sa ďalej. Napríklad pocit viny, ublíženia, zrady alebo neistoty. Teraz je ten ideálny čas sa ich zbaviť a pretransformovať to na lásku, pochopenie, súcit a sebavedomie. Jednou z techník, ktoré ti s týmto môžu byť nápomocné, je Ho'oponopono. Stará havajská technika zmierenia a odpustenia. Je veľmi jednoduchá, ale za to účinná. Obsahuje týchto 6 silných vied. Milujem, ospravedlňujem sa, prosím odpusť mi, odpúšťam ti, odpúšťam si a ďakujem. Tieto vety sú naozaj liečivé a preto ťa pozývam si dnes nájsť aspoň 5 až 10 minút, kedy si ich naozaj z hĺbky srdca precítiš. Môžeš to urobiť napríklad ich opakovaním alebo čítaním. Tieto slova môžeš venovať konkrétnej osobe alebo aj sama sebe. Pozvi túto techniku do svojho života vždy, keď prídu ťaživé myšlienky alebo pocity. Verím, že pocítiš jej liečivé účinky.